Číslo 2. NRM ako maj v norme. NRM podporujú príjem glukózy, normalizujú inzulínovú rovnováhu a metabolizmus. Zvyšujú aktivitu pankreasu pri produkcii vlastného inzulínu. Regenerujú po intenzívnej aktivite, doplňajú nedostatok vitamínov, minerálov, polyfenolov, biologicky aktívnych zložiek v strave, podporujú zdravý krvný obeh v mikrocievach, podporujú hojenie rán, vredov, pomáhajú prekonávať únavu. Podporujú tiež regeneráciu a zvyšujú fyzickú a duševnú výkonnosť. Ničia voľné radikály. NRM sa skladá z DNA účinných látok ličí, gymnémy lesnej, jablka, balzampír, to je Momordica carantia, senovka grécka, Garcinia kambočská, ženšen koreň. Všetky sú nabité zápornými jónmi pre maximálny účinok. Predstavte si jednotlivé benefity týchto plodín a tu sú v koncentrovanej forme v jedinom láhodnom draže, teda zdravom cukríku. Iba vylupnúť a vložiť do úst a užívať si skvelú chuť všetkých týchto plodín. APL Go Rapid DNA Drops je rastlinná výživa a terapia z buniek rastlín. Jediná svojho druhu vo svete, pretože je vyrobená jedinou technológiou vo svete Accumulit SA. Táto umožňuje extrahovať koncentrované účinné DNA liečivých plodín, nabiť ich zápornými jónmi, čo znamená, že tieto DNA zdravé cukríky cielene v tele smerujú k poškodeným bunkám a reparujú ich. Vzhľadom k tomu, že nejde o liek ani liečivo, sú APL Go Rapid DNA Drops skutočným unikátnym funkčným jedlom s priaznivými účinkami na zdravie človeka. Sú pre kohokoľvek vrátane detí. Sú vegánske, bezlepkové, bez alergénov, teda ich môžu jesť aj ľudia alergickí na bylinky. Sú absolútne bez rizika. A samozrejme certifikované po celom svete.